Čo ti je? To jaké ženské sú na tých privátoch? Fú, táto je mašina. Nebere Romákov? Oni tlstých? Ale nevadí, zavoláme aj tak a čo? Ahoj, tu Ašanty. Ahoj, dá sa dnes s tebou stretnúť? Áno, za pol hodinu môžeš prísť. A nevadí, že som Roma, že som tlstý? Vieš čo, Romov neberiem, ale ty znieš byť v poho. Ďakujem, aj ty znieš poho. Som na oportunistickej 3. OK, budem tam za pol hodinu, ahoj. OK, páčko. No čo, jeden Romák hore dole. Tada. Ime som Čavoro, ime som Kaloro, ime som Chindo, ime som Bimbo, tada, dneska už rozbijem. Me som Čavoro, me som Kaloro, me som Chindo, me som Bimbo, Ahoj. me som Čavoro. Čo? Ty? Ty si Nie, ja tu len zastupujem, vieš čo som a čo? Ale za to môžeš ty s tou 20. Mohlo ma to napadnúť už, keď si chcel, aby som ti nadával pri Tak aby si vedel, dnes som tu prvýkrát a ty si prvý človek, čo mi zavolal. aby si skapala. Áno, prisám na svoj život. Bože, keď počujem to, aby si skapala, tak dnes som celá rozpálená. A musím ti povedať, že si mi veľmi chýbal. Aj ty mne si chýbala. Osud nás zase spojil, ty blázonko. No poď, rozdáme si to. Ale peniaze mi dáš, lebo nemám živej koruny. Dám si koľko len chceš, milujem ťa. A ja teba.